Máme za sebou slnečný víkend a dve 9 tisícové návštevy na našich ligových trávnikoch, ale fanúšikovia v Košiciach a v Dunajskej stredy odchádzali zo so štadionov s absolútne rozličnými emóciami. Podcast Prvá liga je tu opäť. Braňo Rado, vitajte. Ahoj, pekný ahoj, ahoj, No nemuseli by sme prespať úvod, ako včera bela v Dunajskej. To je otázka, že čo vás ved zaujalo? Či 8 gólov na Žitom ostrove, alebo teda vynovená aréna, otvorená aréna v Košiciach, host, ktorý prišiel ideálny na rozbehnutie a na navnadenie nejaké atmosféru a zrazu bác 0-2. No, mňa to zaujalo jedno v sobotu, druhé v nedelu. Takže, ako mňa to zaujalo, ma no, obidvoje a hlavne teda naozaj, no. Kompletne už otvorená, na kompletku teda arena v Košiciach, moderná. Myslím, že spojená je s nejakou prehliadkou a tak ďalej a tak ďalej, kde zavítalo 9000 fanúšikov. A samozrejme Košice tam chceli potvrdiť to, čo sa im podarilo teda kolo predtým, že si zase vymenili s Michalovcami tú pozíciu na baražovej priečke. Košice boli tie, ktoré boli teda na tej lepšej priečke nad Michalovcami, lenže prišiel výhon Zlaté Moravce, rok ktorý rok nevyhral. No a Košičania mohli ten, teda ten štadión a tú náštevu nejakým spôsobom osláviť a potešiť tých ľudí ďalším víťazstvom a potvrdením nejakej tej cesty za záchranou. No ale stal sa opak a vy po tri, 364 dňoch... Tak to nebol rok. Bez jedného dňa. tak Vion konečne v lige vyhral, ale mi sa strašne potom páčili tie vyjadrenia tých hráčov Zlatých moraviet, že oni ani nevedia, ako to budú oslavať, lebo oni už zabudli. Nepoznajú ten pocit, že ja nevedia, že nejako sa oslavuje víťazstvo po tom roku takmer. A No len naozaj, v Košiciach to muselo byť, muselo byť veľmi smutný aj istým spôsobom asi nahnevaný, či už tí diváci alebo ľudia, fanúšikovia. Ale dávali, to, to na javo patrične. No a, a aj samozrejme v tej kabine to muselo zanechať stopy, lebo toto môže byť naozaj zakopnutie, ktoré môže Košice do tej baraže naozaj definitívne poslať napokon. Tak divácky jednoznačne viac zaujal súboj na Dunajskej strede, kde videli 8 gólov, videli, proste sa to tam prelievalo, boli tam potom pekné akcie, keď sa už tí Belasi zobudili, ako sme to spomínali. No a čo sa týka Košíc, nemám rád to slovo, ale v tomto prípade sa to hodí. Taká malá športová tragédia, ja si predstav, že robíš doma takú veľkú rodinnú oslavu, tá morka, už sa tam, vieš, už sa nemá čo pokaziť, už všetko je nachystané a zrazu Niekto ju zabudne vybrať z tej rúry a celá spečená a všetci sa tešili. A teraz mi to pripadá tak trošku podobne. Tam sa nemalo čo pokaziť. Príde Vion, ktorý ešte nevyhral. Jasné, že nemôžeš nikdy podceniť toho supera. Ani si nemyslím, že či to košičania urobili. Možno, že nebola vhodne zvolená taktika posla tam toľko ofenzívnych a útočných hráčov, ktorí potom si tam prekážali. Nejaké šance boli, však mali aj smolu, určite boli tam aj nejaké, nejaké žrde naopak. Vion, keď si videl tie, tie dva góly tak e, snažil sa, nemôžeme povedať, že by boli nezaslúžené. Aj, aj, pekný, aj ten prvý bol svojím spôsobom pekný. Že, aj keď ten že pre, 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 ako pre... prešiel, že keby si, keby, keby si to povedal, že či to tak urobí ešte raz, či to dokáže Marek Kuzma zopakovať, tak nie som si istý. Ale pekne to urobil, proste pekná akcia. Previon v tomto smere sme dúfali samozrejme, aj keď sme ich tu veľakrát hanili a, a kritizovali tak ale úplne zase, aby, aby skončili ako, ako koreni bez, bez výťazstva, by, by si to nezaslúžil ten klub. Mm -hmm. čiže, čiže si myslím, no a čo sa týka Košíc, uh, koledujú si, koledujú si a, a myslím si, že toto boli jasné tri body a toto musí jeden tím na takejto úrovni s takými hráčmi a posilnený teraz aj o mohu to, čo boli aj nejaké, nejaké ďalšie tie reportáže z toho, tak reporty, tak že najviac tam pomaly behal Jano Kozak na autovej čiare a proste pri pri, pri stridačke pri, pri ako niektorí hráči na ihrisku. Mm. Môže si myslel, že sa ten výjom porazí sám nakoniec, koniec, ale hovorím, môžu hovoriť o tom, že nepocenili, ale, ale treba tam to násadenie, to srdce tam treba dať zase na to, na to ihrisko. No, v tom prípade bez toho, toho to prípade tento zápas nasledoval po ako Michalovce zvládli uh, svoju úlohu a zvíťazili, Dostali sa v tabulke pred Košice. No a Aj tam očakávala sa očakávala sa teda nejaká reakcia e, Košičanov ale teda reakcia prišla taká, akou zrejme nikto v Metropole Východu nepočítal. Ty si spomínal to srdce a to chcenie a to samozrejme. Aj Slovan to má v tomto smere asi ťažké lebo získal titul 5 kúl pred koncom, lenže napriek tomu všetkému, že tá motivácia zdecimovaný káder s raneniami po tej dlhej sezóne nabitej množstvom zápasov, či už na domácej alebo európskej scéne a tak ďalej, ale aj tak asi takým spôsobom, alebo určite takým spôsobom, ako sa prezentovali Belasi v Dunajskej strede hodinu až 70 minút, to by sa mu nemalo stávať jednoducho. Áno, prvú šancu zápasu mali slovanisti, dvojšancu by som to nazval, lebo po prihrávke strelca kapitán Weiss napalil loptu do brankára, respektíve mu vykopol tú strelu, následnú spätnú prihrávku Barsegian napalil do žrde, kto vie, ak by Slovan viedol 1-0, no neviem, ale potom, čo sa dialo, tak ten Slovan neexistoval. On v Dunajskej strede neexistoval a bol to zápas, no však Trnava je jeho veľký rival a Dunajská streda je jeho taký tí dvaja najväčší rivali v líge. No a mal tam plný sektor svojich fanúšikov, mali Belasi, no a tí asi tú hodinku, hodinku až 70 minút trpeli nesmierne v tom sektore, pretože aby Slovan schytal štvorku, len tak, ale že Hop, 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 že to, to tá Dunajská streda dávala tie góly jednoducho veľ, veľmi ľahko, lebo tam tomu predchádzali hrubé chyby. Nedostupovanie. Nedostupovanie, to keď, cel, to... keď, ke, ke, keď no. bol ten krásny gól z priameho kopu, ale t ten spôsob vyrobenia toho priameho kopu, to boli dve somariny po sebe, dá sa povedať. A nakoniec ešte naozaj klobúk, tak klobúk dole pred trusom, ktorý dal svoj prvý hetrík v a dal ho Slovanu a završil ho petičkou. Mm. Čiže to je jedna tá stránka tej veci, že slovám prehrával 4-0 a myslel si si, že teda naozaj, že to je úplne uterák a vybavené a zrazu individuálna akcia Davida Strelca, famózna, jasličky, zasekávačka, lavačka, krížna, bomba, nádhera, privítal toho stredajúceho brankára brazilského, teda <laughs> výborne. Par excellence. Par excellence a potom zrazu šup 11, šup ďalší gól, 4-3. No a ja naozaj som, keď som to videl, čo to spravilo s tými hráčmi Dunajskej stredy a v akom šoku ostali, že čo sa nám to stalo, že my sme vedli 4-0 a ešte pred je to 4-3 a my to možno ani nevyhráme. A ja som presvedčený o tom, že ak by tam Savidis neurobil tú hlúposť, tú sviečku, že netrafil loptu a mu to proste nechťať zvyletelo do vzduchu a potom tam ešte trošku aj zaspal, tak ja som presvedčený o tom, že ak by teda Dunajská nedala ten gól na 5 3 po tej chybe Slovanistov zadu, že by to skončilo 4-4. Že by to ten Slovan ešte tých, už tých zrazu roztrasených Dunajsko-Strečanov, ktorí pri tom 70 minút vládli na Jericku úplne pevne, že by im to ešte dokázal dať na 4-4. A to by teda vrátim bola sa, sila. Vratím sa k slovám vládavaj sa pred týždňom alebo pred desiatimi dňami, keď odpovedal po zisku titulu, že Slován si udržal nejaký svoj štandard a ostatné týmy sa oslabili. A to isté sa v podstate ukázalo aj minulý týždeň v Trnave. Prvý polčas Slován spal. V druhom polčase začal hrať a stačilo to na to, aby otočil výsledok. Včera deto 60-70 minút to bol bezfarebný Slovan a potom tri góly, zrazu veľká dráma a skutočne nechybalo veľa, aby to znova otočil. Že Slovan si môže jednoducho v tej našej lige dovoliť polčas nehrať. Ja som tam videl také, také dva momenty, také, také okamihy. Prvý bol, že začnem, začnem tým neskorším, že vlastne Slovan začal hrať aj trošku, keď odišiel mladý Vladov aj z ihriska. A teraz e, opäť, ja to nedávam jemu za vinu, skôr, skôr ako keby tí všetci spoluhráči dovtedy, lebo však on bol aktívny, on sa snažil, niečo mu vyšlo a dosť veľa vecí mu vyšli, niečo mu nevyšlo, ale oni ako keby sa stále iba, že čo on urobí a, a nemá tam takú, tú, tú excelentnú ponuku, ktorú on potrebuje na to, aby mohol do tých kombinácií ísť. Áno, dobre sa aj oňho postarali hráči Dunajskej stredy. Ale proste ako náhle tam vedeli, že, že tento režisér je dole, dole z ihriska, tak aj tí Dunajsko strečania už potom samozrejme Slovanu pomohli tie momenty, ktoré si ty spomenul, ale už, už nevedeli presne, ako, koho majú brániť. Už tam bolo tých ofenzívnych hráčov, ktorí boli prebudení oveľa viac ako musím povedať ich defenzíva. A to je ten druhý moment, ktorému sa chcem dostať, že takto prispať stoperov som teda, a v prípade Slovana som nevedel neskutočne dávno. Ako Rysvanis, to bola živá katastrofa. V že Dunajska sa zbaví 30-ročného stopera, ktorého nechce. Slovan ho vezme a oni zoberú Kačarabu z zo Slávie. Tak potom neviem, ako je ten scouting, ale dobre. Uvidíme, ako to bude ďalej, ďalej pokračovať, ale, ale pri tých chybách prvý gól, možno, že aj bránka Trnovský, ktorý mal predtým inak sa uviedol dobrým zákrokom, pri Brunetiho takom teči, tak, také, také polostrele. Čiže, čiže, on bol v tom zápase, tak dá sa povedať, chytený, ale, ale toto si myslím, že tá lopta tá príliš od Anzuanu pri tom prvom gole príliš dlho padala. Keby si bránkar zakričal, tí stopery sa musia rozostúpiť a mal by tam do toho ísť minimálne boxovať. Tu by som trošku aj, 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 na jeho vrúb to, to spomenul, ale už keď tam teda Rysvany s Bajričom zostali, pred tou Peťkou, tak oni to absolútne ne, neskutočne nemožne to vyriešili. Tam sa tá lopta od nich podrážala nejako e, trusový presne na, nohu a tam a už nemalo nemal čo... Oni boli vyšší, tam okay. už nemal, čo robiť. Pri druhom gole Rysvan úplne nezmyselný, nezmyselný fal. Ponúkol štandardku, ktorá bola Pijaki možno, že okolo jedného hráča. Z diálky, ale, ale nezmyselne ho fauloval. No, proste, a, a, tých čandardiek on dostal, ten Vitališ, ich dostal niekoľko následne ešte. Akože to, ja, som, ja som len pozeral, že nejak tá, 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 proste tam niečo nefungovalo, či naozaj boli príspaty a pri treťom góle opäť, ja neviem, kde bol výmer. Tam Herc, ktorý podal fantastický výkon, musíme, tak ako sme hovorili, že pod tým sískom, že či tá Dunajska, akú má tvár, tak už, ju, už ju nachádzame, už ju občas vidíme a toto akože klobúk dolu, naozaj krásne výkony a mňa teda teší, že ešte k tomu aj možno, že našich potenciálnych reprezentantov, Trusa, Hertz a podobných, ktorý, ktorých si teda Dunajska fantasticky vyskautovala. Ale, ale, pri tom treťom gole opäť Výmer ho dobiehal Trusu, ktorý išiel totálne priamočiaro, čo sa mi neskutočne páčilo. A to bola šúpa, ten Trnovský proste nemal si na tú loptu nejakým spôsobom nárok. Uh -huh. Ale... A potom ten piatý gol, zase. Sávidy z Vykopne... Ale a kde bola, kde bola kraj, sa... kraj bol údek pre toho to na Trusu, keď dal petičkou No, to, to, to no. je druhá vec. Áno, môžeme sa aj k tomu vrátiť. Aj vlastne jedna na jedna hral Bajrič s Trusom a nepokryl ho. Dobre, ale, ale, pri tom piatom góle opäť z vykopne a Bajerič úplne opustí priestor. Tiež zase zazmetkuje. Ako strašne veľa, strašne veľa chýb individuálnych a to ešte si dovolím tvrdiť, že ešte Dunajska ešte mohla nejaké potrestať. To, to som ešte nevidel. Teda. A to pri tom Vladovaj spomínal, že on teda samozrejme, že je možno aj dobré, že tých 5 kôl pred koncom má slovám v rukách titul, lebo on ako tréner má priestor na manevrovanie v tom, že môže teda tých, ktorých má jasne overených a ktorí majú toho už aj plné zuby na konci sezóny a ukázať sa, dať možnosť ukázať sa tým, ktorí by eventuálne prichádzali do uvahy do budúcnosti. No lenže po tom, čo mu tam včera niektorí popredvádzali, tak akorát mu ukázali, že donesí tie radšej nových, lebo títo... Uh -huh. No, no tým ale musia. ak to bude zase pokus o omyl, tak ako to bolo, hovorím už predtým, henty chvíľu, nemyslím henty, henty, ale henty ale no. potom aj, aj s Rodríguezom akože aj, ja neviem aj Tolič, proste ja mám pocit ako keby sa on blúdil po tom ihrisku, dalgo, však teda určite technicky veľmi zdátny šikovný futbalista, ale ale no, neviem, nepresvedčili ma tieto, tieto, skal, tieto, tieto, tieto výbery, akože, že to patrí do Slovana. Slovan nastúpil v, so sedmými zmenami v základnej zostave v porovnaní e, so zápasom s Travou. Tréner už niekoľkokrát hovoril, že roboty ako na kostole, pretože viac ako desiatim hráčom sa končia kontrakty. E, padla informácia, že Juraj Kucka ostáva, ale však je tam kopec ďalších hráčov, ktorí v podstate Kánkava, kašia, zmrhal, paušek, kryžan, Rysvanis, zvladovaj, z... Hosťovanie sa končí Strelovi, Toličovi, takisto Borianovi na konci roka končí Barsegian, takže tam tých hráčov je strašne veľa, s ktorými bude treba buď obnoviť tú spoluprácu, alebo bude treba nájsť nejakú alternatívu. Čiže aj tých sedem zmien určite neprospelo Slovanu. Veľmi, podobne, veľmi, podrobne sme tento týždeň sledovali aj situáciu okolo Durakucku, teda už padla informácia, že do konca ligového ročníka si nezahrá a všetci sme v napätí, čo to bude znamenať smerom k euru. No, tak ja dúfam, že Dilo naplní tie naše slova, ktoré sme tu už spomínali, že on je robokop v podstate, že tú svoju fyzickú nejakú pripravenosť a tú, že on však ten jeho futbal vieme, aký je, že on sa nevyhýba nikdy ničomu, ani bolesti, ani súbojom, ani a tak ďalej a tak ďalej. A teda verím, že sa dá tak do poriadku s takým predstavom ešte, aby sa stihol vlastne aj na to euro nejakým spôsobom pripraviť a že na to euro nebude chýbať. Bolo by to Veľká škoda aj pre samotnú reprezentáciu a fanúšikov Slovenska, ale určite by to bola aj taká smutná záležitosť pre samotného Ďura, pre ktorého jednoducho naozaj tá účasť na Eure na ďalšom veľkom turnaji v jeho kariére by mohla byť istým spôsobom samozrejme že z reprezentácie, ale ako veľký turnaj, taká symbolická nejaká bodka vo vyvrcholenie no, reprezentačnej kariéry. Nemôže vedieť, čo sa bude o dva roky tak, a isme, pri ďalšej ďalších kvalifikácii, ako, ako, to vystrelí Motika, takže tiež samozrejme pevne verím a on má, on má taký pozapozíciu, že ak bude fyzicky na tom dobre, ak to rameno bude proste držať. On sa kondične určite, nohy sú v poriadku, bude udržiať v takom stave, aby, aby, aby to zvládol. Ako tam by som obavu nemal, len aby to rameno vydržalo tie súboje, lebo on je presne ten typologický hráč, proste súbojový, nevyhne sa nikomu a ničomu a on potrebuje byť v tomto smere fyzicky, fyzicky v poriadku. No, nemôže cítiť nejaké bolesti alebo nejaké, nejaký, nejaký diskomfort. Mhm. Slovanisti momentálne bojujú aj o to, aby v ich týme bol král strelcov. Bela si kopali pokutový kop, najviac gólov v tej chvíli. Z Belaseho tábora mal Barsegian. To bolo zaujímavé. Ano, a Barsegian mal 11, 11 a, 10. a Strelec po tom krásnom gole sa dostal na metu 10. Čiže bolo to 11-10 pre Barsegiana. Ak by kopal 11-ku Strelec a premenil by ju samozrejme, tak by to bolo 11-11. A boli by tam myslím ešte s Polievkom a Rimarenkom na čele spolu s 11-kimi. No Slovan teda išiel kopať 11-ku Barsegian a ten má teda teraz o, ostal, je na čele zatiaľ ligových strelcov sám s 12 gólmi. A navyše 11 asistencií, to znamená, že je najproduktívnejší, ak teda použijeme to hokejové kanadské bodovanie, no ale strelec nezaostáva, ten dal 10 gólov, 9 asistencií, čiže obaja títo slovanisti sú na čele tohto bodovania. Pomohol si Trusa, ktorý k 5 gólom pridal 3, takže už je na 8. Áno, áno, tak tam vlastne streleci včera tiež, najprv to vyzeralo teda pre teda tých útočníkov Slovana taký smutný zápas, že to bude, biedný ale napokon, teda, napokon, strelo, z toho vyšiel 1 plus 1, lebo okrem toho pekného golu ešte priklepol vlastne zmrhal center Toličovi, ktorý dával na 4-3. Počas týždňa sme sledovali aj dianie na zahraničných trávnikoch. Mňa veľmi potešil Milan Škriňar, ktorý konečne po takmer pol roku odohral celý zápas. Bolo to proti Lorientu uh, a teda Paris Saint-Germain vyhral 4-1. Fantastický výkon podal jednak Dembele, ktorý dal dva góly, ale to, čo predvádzal Mbappé, to bolo, to bolo jak z, z ríše snov futbalových. No to, čo spravil tomu obrancovi, tak chudá chala. To, ako, to bolo strašné, ako ho znemožnil. To bolo hrozné. Následne mohol Paríž potvrdiť titul v relatívne ľahkom zápase proti trápiacemu sa Ale Havre, ale tak teda Parížania už niekoľkokrát nás presvedčili, že vedia prekvapiť a teda prehrávali 1-3 tom nastúpil Milan Škriňár na ihrisko a teda podarilo sa Parížanom aspoň vyrovnať. Titul im to ešte nezabezpečovalo, ale následne Monako prehralo, takže takto s dňovým oneskorením si mohli v Paríži vychutnať titul a teda vychutnal si ho aj Milan Škriňár a teda zopakujem to znova, pred Eurom vynikajúca správa, odohral celý zápas, nastúpil v ďalšom zápase a tá kritika, ktorá sa valila na jeho hlavu, tak dúfajme, že bude ustupovať a že Milan sa vráti do tých pôvodných kolejí ale tam sa nahlas hovorí o tom, že tréner Luis Enrique nie je úplne s jeho výkonnosťou aktuálne spokojný a, a v klube. Spomína sa vlastne jeho odchod. Uvidíme. My teraz, vlášť, dopies, my teraz potrebujeme... No jasné, že urobili dobrú službu, že akože zranil sa. Stalo sa, hovorím, že medzi najlepšie platených hráčov v lige. Uh, takže je to, je, to, je to zvláštne, ale môže, môže byť, že sú to iba špekulácie, ktoré niekto šíri a musíme sa toho držať iba, pokiaľ to klub nepovie oficiálne nejak, že je voľný a že si má hľadať a že sa bude proste s niekým dohadovať na jeho odchode, tak je, bolo by to divné. No. A ako, ja si myslím, že tam proste na tú úroveň jednoznačne má, čo potvrdzoval však Interi Miláno, pomohol mu k titulu teraz Paris Saint-Germain, vravím aj, aj v zápasoch, tak ja si myslím, že keď sa dá do poriadku, tak by tam, by tam mal byť jednoznačne. Ale vieš, to sú obrovské peniaze, obrovské tlaky, obrovské machinácie, čo je tam všetko v pozadí. My si tu, sa tu hráme na nejakom, na nejakom našom malom slovenskom piesočku, ale tento párišsky je asi trošku väčší. To, to už sa hovoreme opuštiť. Takže, takže čo no. sa tam deje, akože to, čo si zmyslí, majiteľ, tak to, to, sa, to sa ukáže a uvidí. Ale neviem, no, bolo, by to, bolo by to zvláštne, no, keby ho takto, ako keby tak povediať, keď poviem, hodili cez palubu, ale neviem, uvidíme. Pre nás je teraz dôležité, aby, aby sa dal do poriadku do Eura, aby, aby nám pomohol k dobrej reprezentácii a to už nech si potom riešiť vlastne, ďalej. Hlavne naozaj, že tam asi nikdy netreba zabúdať na to, že ten futbalista, v tomto prípade škrinier, alebo ktorý je ktokoľvek iný, keď je jednoducho je pozranený tak istá miera trpezlivosti by tam asi mala byť, lebo však naozaj ten Milan absolvoval operáciu v januári. Tak áno, ale tí mladí zase, alebo tí náhradníci, ktorí tam idú, tí zase čakajú na tú tvoju, na tú tvoju absenciu Aj. a na ten moment a idú tam vypustiť dušu, aby ťa tam nepustili náspäť. Čiže a pre nich, ak, ak teda sú tie správy pravdivé, tam sa vtedy hovorilo o nejakom plate 8-9 miliónov eur ročne, pre škriňára, vieš, to je asi drahý hráč na navičku, zase na druhú stranu. Čiže to sú také všelijaké kalkulácie. No. Mm -hmm. Tam tie peniaze sú dôležité tiež aj pre nich, aj keď ich majú dosť. Vo Francúzsku je už teda majiteľ titulu známy a tu ho sa bojuje o majstra v Anglicku. Boli sme zvedaví, ako zvládne Arsenal derby na Tottenhame. Zvládol to excelentne. Vyhrával už 3-0, napokon 3-2, ale teda kanonieri brali tri body. To zodvá, použiješ slovo excelentne. Ja si myslím, že, že, vyhrať, vyhrať derby, akože zvlášť na to, čo Druhýkrát po sebe, čo sa myslím, že podarilo ako prvýkrát. A, hlavne, títo dvaja sa nemajú vo zvláske, takže tak, ako sa Everton tešil, keď vlastne obral o titul Liverpool, alebo pomohol k tomu, aj keď Liverpool si podľa všetkého tomu pomáha, pomáha sám. No. Vidíme, aká je tam atmosféra, čo sa potvrdilo aj ten rozbroj medzi konflikt medzi Salahom a Klopom. To som bol prekvapený. Ale, to... ale vravím, že vždy sa ukazuje ten charakter, keď sa nedarí. Vždy som to už krát som to opakoval. A toto je presne ten, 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 tá situácia. To sa proste, Aj Klop mu asi niečo povedal. No podľa všetkého povedal najprv niečo Klopp. No však áno, no a Salah asi tiež nie je načený, že chýbal, ale proste fakt je ten, že... 5, ale Salah nemá formu. Však hovorím, nedáva góly a 5 zápasov, 5 bodov má Liverpool celkovo, čiže či s ním bez neho proste nedarí sa. Ako je logické, že tréner hľada v tej chvíli rôzne iné alternatívy a situácie, aby to mústvo nakopol, ale žiaľ nefunguje to, nedarí sa mu. Myslím si, že Klopp to vtedy urobil aj zámerne, tak ako to urobil Xavi, o tom, že končí pri Barcelóne, aby nákopol, pozdvihol ten klub. Na začiatku sa to tomu Liverpoolu darilo. No ale teraz mu dochádza para. To je absolútne evidentné, že mu dochádza para, dochádzajú mu sily a proste nefunguje to. Paradoxne, keď mali tú vysokú marotku, keď kľúčoví hráči nemohli hrať a vyťahoval tam mladíkov z rezervy, tak <hým> Liverpool robil veľké výsledky, vyhral ligový pohár, oberal obody náročných konkurentov. A teraz, keď už je tá lavička s marodmi vyprázdnená, tak to tomu Liverpoolu nejde. A ťaží z toho samozrejme Arsenal, ktorý je na čele tabulky. Obod zaostáva Manchester City. Vieme, že City majú zápas k dobru. No a tam to bude ešte veľmi zaujímavé. No, pok pokiaľ nezakopne City, tak je to vybavené. City sa mi nezdá úplne v takej forme, ako som bol. Teraz, pre, ešte týždeň, dva dozadu som si myslel, že je rozhodnuté. Teraz sa priznám, majú tam nejaké zdravotné problémy, chýbal Foden, chýbal Fidias a je to vidieť, že bez toho Fodena ten, ten, ten stroj si ty tak nejde, nefunguje to momentálne. Bruyne znova dve asistencie na gól. Haaland sedí na lavičke, ja viem, ale tak na, na, s Nottinghamom, ako kde by si čakal ďalších 5-1, no mm. dovidenia, ako, že by to malo byť vyriešené a to, to, to proste nebol takýto úplne suverénny zápas. A opakujem, že čaká ich ten Tottenham, a to, čo sa podarilo Arsenálu, Arsenál I... si pomohol tými štandardkami, však sa vlastne vytvoril aj rekord v anglickej Premier League v počte gólov po štandardných situáciách, 16, ak sa nemýlim. Čiže to je ich brutálna zbraň a práve v takýchto dôležitých zápasoch, kedy sa to láme na maličkostiach, tak keď ty si pomôžeš dva góly, dáš takto zo so štandardiek, tak to je rozhodujúce. Ale či sa to proste podarí aj Manchester City na tom, na tom štadióne, som si není úplne istý. Ale áno, môžeme sa ešte aj vrátiť situáciu, alebo ak chcete, že možno, že tam bola istá nespravodlivosť voči Tottenhamu, že mala byť asi pred tým druhým gólom píska na 11 na Kluševského, s čím ja absolútne súhlasím. Čiže tuto opäť trošku zvláštne rozhodnutia rozhodcov. Vár, či to riešil, neriešil, ja som neviem, nepochopil som tam to celé, ako to vzniklo, ale namiesto toho, aby bolo, bola 11 a 1 jedna tak uh, vlastne Arsenal dal na 2-0, takže také zvláštne rozhodnutie. Pravdou je, že najťažší zápas, ktorý papierovo najťažší, ktorý čaká City, je zápas uh, v Londýne na Tottenhame. Uh, Citizens hrajú aj ďalší zápas ešte v Londýne na Fulhame, no a potom majú doma Wolverhampton a West Ham United. Arsenal má takisto jeden mega ťažký zápas, cestujú na Old Trafford, budú hrať s Manchesterom United no, mega ťažký. Potom, <laughs> sa vyspiať, potom Bournemouth a Everton, takže každý z ašpirantov na titul má jeden náročný zápas vonku a potom už to je na... Pravím ich odohrá o jeden viac. No. Tak... Myslel, som si, myslel, som si, že je tam rozhodnuté, ale nie som si úplne istý. Ak má lepšie, skôr, lepšie skôr, a ak sa nemýli, aj lepší vzájomný zápas. Čiže... Tam, tam, všetko nahráva v prospechy. Ak, ak, City zakopne aj čo len remiza a teda Arsenal povyhráva, tak to majú vo svojich rukách. No? Zatiaľ to tak vyzerá. Ale samozrejme, však teda City to... Ako Guardiola to určite nastaví fantasticky, takže zase nebude to také. Mm -hmm suverénnym spôsobom bačuje v Bundesliga Leverkusen. Ja, Opäť, posledné tri zápasy, som si to tak pozeral, Z United 1-1, Frimpong 89. minúta, Dortmund 1-1, Stanišič 97. minúta, teraz so Stuttgartom prehrávali 0-2, Andrič 90. minúta 2-2, čiže oni... 97, ne... 98. Keď 80. sa nepletím, tak myslím, že sme to mali včera aj v správach, že oni počas tejto sezóny, keď vyhali cez 40 zápasov, vlastne neprehrali celú sezónu, že v 16, no. 16 či už na európskej scéne alebo na domácej nemeckej scéne, v 16 urobili takúto habadúrú superovi na nadstavenom čase a ako to, sú totálni špecialisti na to, ale hovorím, že to je taká sranda, že jak im to všetko vychádza, že tak dlho na to čakali a všetko im to vychádza si zober, že fakt naozaj, no včera už im hrozilo, že teda tá sezóna nebude bez prehry. No oni dajú gól, tečovaný 7 rázy asi, mm. podrážaný, ale v 17. minúte, ale dajú ho. Mi to trošku pripomína také, keď na všetko v minulom sezóne vychádzalo, že na čo siahli a hrali ak z a dávali góly a išlo im to všetko samé. Aj teraz z Leverkusen, keby to tak samé išlo, no som veľmi zvedavý, keďže povedal tréner, že ostáva, že či, či to tak bude aj v prípade povedzme Bayeru, že ako to pôjde po tej vytúženej majstrovskej sezóne, čo sa stane v tej pomajstrovskej sezóne. Načatol si tu trénera Leverkusenu, ktorý teda ostáva v týme farmaceutov a s trénermi sa celkom zaujímavo rozkrutil kolotoč do Neapola smeruje Antonio Conte naposledy. Sme ho vnímali ako trénera Tottenhamu Hotspur. Zaujímavá situácia v Barcelone, kde Xavi vyhlásil, že teda končí. A teraz v týždni sa vyjadril, že na tlak fanúšikov a teda, že cíti od nich dôveru, cíti dôveru od vedenia klubu, takže v tej Barcelone ostáva. Ale nechcem mudrovať, ale ja som vám to vtedy vravel presne, keď vyhlásil tú tlačovku, že to bude habať úra presne, ako si spomenul tú slovo. Odvolal ja to som to nevôľa. už vtedy vravel, že mne sa to celé nepozdáva, lebo proste je to človek pre Barcelonu ako šitý a nemajú lepšiu alternatívu momentálne. Tam sa teraz za Rafael Marquez ponúkal z Bčka, ale to boli všetko také ako lacné alternatívy, keď to poviem. A tí ďalší tréneri, ako podľa mňa Xavi Hernández je jednoznačne číslo jedna pre nich a bola by chyba, keby. Už tedy som to vravel som rád, teda, že som mal dobrý cít. No, dá ti odpoveď ďalšia sezóna tiež. Však uvidí sa. No. Uvidí sa. A, áno, on bol v situácii, kedy ho potreboval urobiť nejaký zázrak. No a trošku na chvíľu to vyzeralo, že by to aj im mohlo pomôcť. Trošku sa tomu reálu priblížili, tú Žironu otlačili, ale už zase sú tam nepoli. Takže asi by sa mal zase odvolať. Taký, teraz je 14 bodový rozdiel, myslím, ale dneska to Barcelona môže vrátiť na 11, lebo hrá večer. No a, a ešte, by som, ho... ešte by som, spomenul trénera, čo je možno, pre nás úplne najzaujímavejšia situácia do Liverpoolu, Arne Slot z Nordu. lebo tam teda sa veľa, veľa, tých opäť odborníkov vyjadrilo, že je to vhodná alternatíva, vlastne svojím spôsobom je to rovnaký typ trénera ako Jurgen Klopp, ktorý si základá na podobnej taktike zaujímavé a paradoxné trošku je, že sám Slot o sebe vyjadruje, že sa viac inšpiruje Guardiolom, že to je taký jeho, jeho, vzor. Ale ja si dovolím tvrdiť, teda keď je to už definitíva, že sa tam možno bude s ním stiahovať aj jeden slovenský zaujímavý stoper. No to je bola sila, keby tam išiel David Hansko s ním a v podstate po nie tak dlhej by opäť bol v Liverpoole futbalista po Martinovi Škrtelovi, ktorý tam zanechal hlbokú brázdu teda by tam bol ďalší slovenský obranca v Liverpoole a to ozaj teda super počin, ale to samozrejme trošku predbiehame, aj keď naozaj slot, slot má s Hanskom len výborné skúsenosti. Slot bol ten, ktorý Hanskovi veril a mu to oplatil na ihrisku výkonmi. Minulý rok, autora minulú sezónu z toho bol majstrovský titul, teraz z toho bude vicemajster. A keby ho tam naozaj zobral so sebou, tak by to bol zase jeden parádny krok smerom vpred v Davidovej Tako. kariére. Je pravda, ne. že tréner, e, manažér Davida Hamska sa vyjadril v zmysle, že nie je jednoduché predať takéhoto hráča, že aj keď je žiadaným artiklom, ale vlastne e, reálne je zaňho schopný ich zaplatiť toľko peňazí, koľko Fénor požaduje. Proste 10 až 15 tímov v Európe. A to je pravda. A teraz v zmysle, že či vlastne ten klub ešte okrem toho, že je schopný, dajme tomu, v jeho finančných možnostiach je. Je schopný, je schopný to zaplatiť, ale či vlastne takého hráča vôbec potrebuje. Čiže to sú také kombinácie, ktoré tam v tej chvíli sú a uvidíme. No, no, vlastne norie, no čiže, ale vlastne tiež jasné, si tiež myslím čiže... skôr, skôr preto, aby sa navýšila jeho suma, cena a vlastne tak... odstupné a uvidíme. No, ale v každom prípade Liverpool bez ohľadu na Arneho Slota už niekoľkokrát prejavil záujem o Davida. to spomenuté. Takže nahráva to, nahráva to možno tejto špekulácii a áno, ja si viem predstaviť takýto prestup a myslím si, že David by mal urobiť nejaký väč väčší prestup, aj keď vo norde už v Lani v podstate ho hotel, ťahali väčšie kluby, ale ostal podľa mňa urobil dobre, ale teraz už podľa mňa nastáva ten čas, keby sa mohol posunúť niekde ďalej. Ja, to, ešte ma zaujalo to, teda, že už povedal Neapol, teda, že v talianské médiá, špecializovaní novinári, ktorí sa teda aj hĺbšie vedia vnoriť do toho diania talianského futbalového aj televízia Raj Sport to znamená, že ten kont je jednoducho, že to už je dohodnuté. Že to už je dohodnuté. Trojročný kontrakt. kontrakt, kontrakt v Raj 6,5 milióna za rok. Niektorí hovoria, že až 9,5 milióna za rok. Čiže podľa tohto je zrejme, že teda Francesco Calcona v Neapole skončí po sezóne. Čiže to dvojvládie jeho alebo dvojtrénovanie bude mať naozaj teda nedlý, dlhé trvanie. No a teraz otázka je, že nakoľko to ovplyvní prípravu stále Slovenska na euro, a uvidíme, čo teda, dúfam, že sa našim samozrejme reprezentantom bude dariť na turnaji a tie zápasy s Belgickom, Rumúnskom a Ukrajinou zvládnu a podarí sa im to, čo sa podarilo vo Francúzsku, že sa postupilo zo skupiny, keď ešte trénoval tréner Kozak v 2016. Mm -hmm. Ale no naozaj som zvedavý, aký to bude mať ďalej vývoj. No zdá sa teda, že pre Neapol už bude, bude to pre trénera Kaocenu taká niekoľkomesačná skúsenosť vo veľkoklube na lavičke ako hlavný tréner. Otázka je teda, ako ju zúročí na lavičke Slovenska, a čo bude po eure. V každom prípade zaujímavá informácia smerom k euru, že sa navyšuje počet nominovaných hráčov z 23 na 26. Mnohí tréneri kritizovali ten model, že 23 hráčov je predsa len málo na takýto turnaj, zvlášť teda tie ambiciozne týmy, ktoré chcú postupovať ďalej a ďalej, tak vyvinuli v podstate tlak na UEFU a teda podľa všetkého budú vyslyšaní. Čak je to správne rozhodnutie jednoznačne, lebo potom sú tam rôzne špekulácie. Asi, asi je to možné, keď sa ti hráč zraní, aby si ho mohol nejakým spôsobom nahradiť, aby boli tí hráči pripravení, ale asi neviem, či sa v tom prípade asi sa nemôžu pripravovať s týmom, vieš, musia sa niekde pripravovať individuálne. Myslím si, že to by tam, takto to bude proste oveľa jednoduchšie pre všetkých a, a aj pre ten tým. Myslím no, si, že je to veľa trénerom aspoň také tie tri vrázky zmiznú z toho čela, lebo naozaj zober si, že máš troch brankárov a 20 hráčov do pola. Si zober, že tie veľké reprezentácie, aký majú pretlak, mm. a určite aj náš trener Kalcona mal, alebo má a bude mať ešte pri tej tvorbe záverečnej nominácie vrázky na čele, koho napokon z tých adeptov, ktorí budú vyrovnaní, lebo vždy sú nejakí vyrovnaní na tie jednotlivé hey. posty, koho teda zobrať a koho nechať doma. Tak teraz predsa len o trochu viac bude môcť zobrať tak trošku, trošičku, aspoň ten tlak, alebo nejaká tá tá možnosť rozhodovania sa nejakým spôsobom vylepší v tomto smere. No, šok, uvidíme. E, reprezentácia sa už teda pomaly koncentruje na blížace sa euro. Samozrejme, treba dohrať ešte ligovej súťaže. No a budeme to samozrejme podrobne sledovať. No som zvedavý, lebo naozaj u nás napríklad v tej skupine o titul, kde titul je jasný, ale e. teraz máš Žilina Trnava 51 bodov spolu po víťazstve Žilina Trnavo v zápase. Dunajska sa dotiahla na 49, čiže máš v dvoch bodoch Troch, troch ďalších, ešte trošku tam aj Ružemberok zazadu. a to, na to som teraz zvedavý, ako sa to vyvrbí, ako sa ako, dostať tam nakoniec dostane do tej Európy a aj tam dole no, ten súboj je zaujímavý, tie Košice-Michalovce. No. Ja, musím to povedať, lebo si to tu načrtol Zápas z Žilina Trnava mala zaujímavú predohru. Mne, málo to ľudí vie, našiel som to na sociálnych sieťach. A stala sa tam taká vec, že si dali zraz autobusu na 14 hodinu z Trnavy, ale oni hrali 15.30. A vlastne autobusár poslal, keď obedoval, tak si pozeral a všimol si, že ale však oni hrajú, že to nestihnem s nimi. Tak volal, a tak oni, oni, sa museli, rýchlo sa museli pozbierať trnavčania lebo no, zle si pozerali výkop, lebo väčšinou zvyčajne býva o tej 18. tak to mali nastavený, nastavený tak autobusár ich dal do poriadku. Aby, to bola, aby, <laughs> to bola <laughs> a, aby, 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 lebo... A že bolo to na sociálnych tak opísané, že proste ešte obedoval, pozeral si, že čo sa deje, aké, nejaké posledné správy a pozeral, a však 15.30. A kedy vyrazili, nevieš nakoniec? Na tam boli hodinu 20, že stihli to vlastne pred tým výkopom. A mali ale... mali šťastie, že autobus teraz si skoro obedoval. Lebo si <laughs> Všakom, predstav, že, že by išiel skorý, skorý kedy, obed to by išiel na obed trochu neskôr. <laughs> Trnavčania šetrili na to finále, ktoré teraz je s Ružomberkom. No mohlo, lebo však tréner Gašparik takto mohol ušetriť všetkých <laughs> 20 ráčov, <laughs> <laughs> prípadne keby tam nestihli prísť na čas. <laughs> A ja vám dám ešte otázku. Kto podľa vás bude hrať s druholigistou Baráš? No inak toto je ako teda naozaj sila, čo sa tam deje, lebo... Hej, Petržalka na, nastolila brutálne tempo, ale úprimne, ako opäť, bol by som veľmi rád, keby Petržalka sa dostala raz do prvej ligy, lebo proste tieto týmy tam patria, tak ako to bývalo. Ale potrebujem mať na to podmienky, potrebujem mať na to vytvorené podmienky a ja som si není celkom istý, či s tým... Čo sa ti nepáči vo štá, či, či, Áno, ty to máš, ty to vidíš z Balkóna, ja, ja vidím z Balkóna. Ale vieš, museli by zase, išli by na národný štadión, proste museli by hľadať nejaké alternatívy. A hovorím, ja im to doprajem, naozaj im to doprajem, lebo si myslím, že Petržalka proste do prvej ligy patrí klub s takou tradíciou, ale toto je ešte, ešte, ešte nie je na to proste hodná, Jasne, hodná, hodná doba, si ale, môže to byť zaujímavé. Čo môže To byť zaujímavé. Prešov minulej sezóne mu došiel dých na konci a teda prišiel o prvé miesto, ktoré zaručovalo priamy postup a padol pod Košice na druhú barážovú a nakoniec nepostúpil. nepostúpil. Teraz je na druhej barážovej, ale zase mu tak dochádza dých. No a doma prehrával s Trebišovom ešte ja neviem, 6 -tej, 5. -tej minúte 1-2 s Trebišovom, 1-2, potom ho zase dve jedenáctky spasili, ktorých teda kope dosť, nehovorím nič na nič nenarážam, len ako fakt. papier nepustí, ako fakt kope ich teda Tatra naozaj dosť tých 11 posledných poslednom čase. Hovoril. Áno, kto si že? A teraz, teraz kopal dve. No a nakoniec sa teda otočil. Dosť. Dosť, a teraz to otočil je ja teda na tej druhej baražovej priečke on. Som zvedavý, ako to dopadne. Tiež veľmi. Nie, bolo by to, ako, bol by som v šoku z toho, keby to ten Zatra nezvládol. A opäť ďalší tým, ktorý by som rád chcel vidieť v prvej líge bez debaty. Ako to poviem za seba, no, neviem, a radšej nebudem hovoriť na a ty chceš komár... Nebudem ty na Komárno, vidieť, saš, radšej, Ty chceš vidieť, že jeho... prešiel v Líge aj Petr Želko, tak, tak zavolaj do Komárna. V komárne, v, komárne sú, v Komárne sú asi silní a už si to asi nepustia, tak budeme im fandiť ako Nováčikovi, totálnemu Nováčikovi, lebo však Lidlose nehrali. Budú mať nový štadion, však jasné, však akože to je iba na odlačenie. Takisto, v Liptovskom Mikuláši sa buduje takže to je super, že aj táto infraštruktúra. Tie, že... Áno, nech sú tie podmienky fantastické. Na druhú lígu, úplne to je úplne ideálne. Ideálne je, že sme si pokecali o futbale a že sa tu stretneme aj o týždeň. Dneska ďakujem. Klasicky ja ďakujem. ďakujeme a prajeme. Bude prát, týždeň. Týždeň, Však je Liga majstrov, finál Slovenského pohára, bude o čom. Tak, tak, Dobre. nech sa darí. Všetko ďakujem. dobré.